Kto nemá ešte? Ty máš? Máš? Keď je to pod tou podmienkou. Máš ho na voľbo. Kika, ideme na kopne, mama ide. Hej. Máme 3. Zrcné fázy. Abo Mary, daj mi toho. Kika, ty čo? Ja sa bojím ľadu sama. To je tábor. To je z domov, zavoláme ti rodičov. No ideš novotná. To by som mohla skúsiť na to, pánka, keď neviem aj na korčula. Bola si by povedať, bola by to nikto nie. No určite, budeme spať. Páte si doniesol dve láty. Tak choď ďalej odo mňa. Aha, no. To jediný nerobím. Aha, hej, hej. Idem ešte vyššie objavite, tak sa obe. Ona palita bola. Давай, ти опускай. Aj tak, tak. No, dobre. Nie môžete paliť dole. Vyšlo po flambovať. Mami? Dostane tú posadku. Chcem odstaviť sa a ideme a Mikuláš, čo nám dáš? No po, karuješ? Však dobre, karujem. Poďte. Jasné. Jasné, smelo, hlavne sa nebojte. Nie! Sabukova, sadaj. Ideš, už máš plný voz. Už máš plný. Maja, mala si sadnúť už.
No to bylo úžasné. Skovali to, není fotka, ale video. Pero? On je jaký odporný, on nás ti odfočí s tou cigaretou. To je video. To je video, to není fotka. Vy ste jak bratia Švoulovia. A my rozpomíname. Oni čakajú na fotku, ale oni nevedia, že to je video. Jak dole Švoukovia. A ohyňa. Podľa mňa to okno. Usmievaj sa mu, pekne. Aj dole. Také deti to lepšie vyšla. Nemusela dávať ešte prvú pomoc. Čo tam nie je v tej hore. Že ja chcem prvú pomoc dávať, alebo čo? Dobre, že dávať prvú pomoc. Len to pekne daj. Pekný slovník. Ajodeka. Na piči, počkaj, zavádzaš mi tam. No už si. Aj mňa. Aj bez tu bol. Ale to nebol Filešov. Čo ja viem. 13. Hej! Koľko nás je? 2, 3, 4, 5, 6. My sme... A okolo toho sa tie muchy tu otačajú. No, tu raz bol taký roj, že sme sa nedokázali ohnať a v Dubnici sme stáli pri fabrike, na parkovisku, čo taká búrka prišla. Tak vtedy ani dohromady to kríža. Zoberiem ti tú tašku? Daj sem dole. Za Jurko. My som ti hovoril, že tieto mužky, a toto sú tie mravce. A vtedy, a keď sme to boli minule, všetko to bolo posiaté týmito mravcami. Všetko, tento celý kopec. Že sa musíme dostať dole. Naspäť takisto, jak sme išli. Jak treba na to vyšli. Je toto sa je. Tarzan. Ja mám taký čudný pocit, že si sa tu volá nezorný. Ja mi to nehovor, lebo na to máš sugerované v sebe. Ferino, tam bola jama, skoro sa tam padol. Pozor, pozor. To už je. To je ten, čo to Silvinka vyhrala? Tak, to môže aj do vody hodiť. Ozaj. Prečo? Do záchoda. To ti môže aj do záchoda pánúť. To vodotesný. Čak to je vodotesný ten. Tu môžeš ísť. Vidíš, aký ty máš mobil? No, mám. Máš? Môže ho zobrať do Štúrova a v bazéne sa budeme Tak je tu pekne, tieto hory, všetko zelené. Ale je tu krásne. Nevidíš nič, len hory, že? Ale vážne. Čo ešte vidieť? Ale to je pekné, akože mne osobne sa to páči. Akurát. Čo? Svetlo na konci tunela, to si chce tak. Naďka, počula si? Počula. Svetlo na konci tunela. No, asi chce pečku. Jen tam na tom kopčeku, áno, predstav. Tak, dať sa k nemu stavím. Nie je to jedno, keď pôjdeš na cintoríne, tak je to jedno. Ja som sa kolegyni počula. Máme tu takéto kvetinky. A hen tam budeme mať prestávočku. Čo ti robíš, video? Minútové. A tuto je naša myška. Ani nekúká, že kde je. Že len pod nož. Že aby sa nestrúkal. Robí video.
čo natočil. A sme tu, prišli sme konečne na vrchol a tuto chlapci idú zakladať oheň. Tuto Naďky nariť, tu je, tu sú naši turisti, ďalší. Miška ide piť a tuto som ja. A tu sú naše hory. Ďakujem, dovidenia. To je otvorenie, nie je. Ale však hen tam mám ja sačku, na čo to môžeš otvárať? Prečo natáčaš? Lebo je tu pekne. Ježiš, ešte sa otočí na mňa. Ocino, takto sa šmýkaj. Keby som vedela, že mi nič nezatre do ryti, tak sa spustím dole. Áno, dobre idete. Radšej do zeme tie paličky. Ja idem pomaly dole. Lebo ja mám krátku ruku. Všetci košele dole, každý sa vyzlieka. Áno, ty si zabere, jak sa vyzliekaš. Natáčaš? Ale ušiel si. Natáča. Jasné, že natáča. Z vodca je to, z vodca. Ojebavak. Sa takto postavíš, čo som si rekol. Ja som aj nie. Iba čo som trikrát spadol a to na začiatku, lebo som sundal hubou. Ja si naň nabehnem, vyššie vyskočím. To je zábava. Pozdrav, dievčatá, však želíte na zábava. Ty sa chystáš na muziku ešte? Čo si? Hej. Počkaj, tu za nás. Neviem, ale snažím sa. A druhý fotíš. Počkaj, sa olížem. Ježiš, aj hlavu. Dajte voľaké skratky z toho. Piča. Inak si na videi, ale nevadí. Ale však ako cábuch som myslela. Jasné. Pizza on. Pizza. Ahoj. Ahoj. Ja som počula Kubo. Asi klobásku. Už si to som na... Mám hrušku iba. Pozri sa, nič iba hrušku. Pači. Daj si, Ferko. Ferko, ponúkni sa. Keby si mi dala klobásku, ale hento. Daj. Kto to bude jesť? Však jen tam už to dajú. Hradný pán. Babi, len tady sú východové dvere. To je unikový východ. Áno, tady sa vychádza. Kde idete? Kde sa tlačíte všetci? Za tebou. To akože fakt? Sa tlačia. Ferko, uhadol si, nie je to také. Kto to kričí? Scenéria. Cesta dole. Toto bude ešte zaujímavé. Ľudia ani nič, no
som bola, ani tabletky mi nezaberali. Celá zla. Vtedy mi dala Čistá svalovica, ani tabletky na to nezaberali nič. A to nebola ani svalovica, to má mňa ruky, ja som len cvičila s rukami, aby mi nestuhličil. Víš, keď to vidíš robote, Ferko, ahoj. Ahoj, dobrá turistika, výborne sme to dali, super na jedničku. Druhou rukou som si to chytila a musíš to dať, lebo roboťa bude uspávať Karinka a bude ti stihla jaskyňu. cvičiť s rukou, vieš? Už som sa videla na operačnom stole. Takú som mala bolesť v tých ramenách. Ty to všetko kameruješ? Áno. Ty kokos. Aj tvoje ramena. Moje ramena? Ale nedáš to nikde. Namočí ten jazyk. Á, dobre, a teraz čo? Dobre, už stačí. Idú sem, dáva v tomto. Super, a videla si teraz. Počuj! Mám dobrý klobu na to, ale to ja si ho bávam. Ťa baví? Máš nový telefón, či čo? Ibaj! Dostriháme. Čo ste dali? Ja neviem, kde sú. Teta Zuzka, kde sú naši? Ale ten ďalej, nie len napravo, ale ďalej. A za tým stromom vidíš úplne hore na špici také červené bundy. Nevidíš teraz také červené bundy, oranžová? Aha. Otriasla sa zem. No, základári, 5. stupeň Richterovej stupnice. Až z polského oného. Spustila lavínu. To by videl, zabijem. Dobre. Niekto už nejde? Jasné, fotky. To nejde. Alebo už sme mali. Už boli fotky. A teba neodfotím tu? Len toto farebné koliečko stlačí. Dobre. Andrej, ja úsmev. Dávaj. Terry, keď dám 3 piva, ja mám väčší vodopad. Aj by som sa išiel vyšľať. A čo? Ako zhodnotíte výkon? To ti šibe. Jasne, že to stalo za to. Teda nie. Zlaté Terkové na Nošikových máš pomaly také isté alebo lepšie. Sa tu postavte ešte sami dám foto. Majka, ty si kde ušla? Teraz čo? Teraz o 2 metre sa vy všetci k nej prisunúte. No, tak áno. Môžeme. Sú tu vodliaky ešte? Nie, kotulaj sa, dávaj. Keď ti to napícha do chrbta, potom budeš večer plakať. Bude ješko. Koniec. Čo? Ešte ďaleko. Čuješ, ak reženty zakúti? Aj tak sa to malo. Na buchlu? Buchlo? Ona si natáča. Ona si natáča.
Majka, môžeš trošku ponadávať. Nie, pohoda. Pohoda? Tak vynikajúco. Krídek a tabačka. Na komplet mokrá. Ty sa môžeš usmieš. Ale teraz. Že by si ma išiel Chodia z zobrať, ale takýchto to brlohov? Tu máš dve palice. A to je taká nebezpečná tam. Takže celý čas myslím, že som k nej bližšie. Ja sa neotočím na túto stranu, sme ťa polu. Ideš. Proď sa rýchlo. Jau! Som to posrala. Tu si posrala celkom. Tak dáme ešte. Čo ste sa nezladili? Či ako? No nie, ale tu je lepší mach. A tu môžeme ostať sedieť. Nemusíme sa ísť trafiť. Tu si to naopak dávam tie paličky. Nadinka, čau Nadinka. Nadinka, ideš s nami na bol. Poďte rýchlo, Janko nám podá ruku. A som sa tak tvári. Ježiš. Ja do piče, Janko, tak nechceš. Toto sme zase vykonali. No, tak toto máš šťastie, že ma tu čakáš. No, ako mám ísť? Ty sa smeješ, ak počkaj. Ježiši. Ja, Počkaj. Že to dáš, ale... tak, dobrá technika. S rýťou nožičku preložíme. No ešte. Ináč nebola zlá technika, dobre si na to išla. No vidíš to. A čo sa skôr? Ten fotografov derím tu. Aha, ja ju vidím. No, i utekla. To je Nila. Kde ona? No to nie. On kameruje. Živé vysielanie. Franca. Ale potom ináč sa dá stať zísť na tú cestu, jak sme som išli. Ešte ďalej. Niekto voda stať, ale to môže stať. A musíme počkať. Tam je taká modrá. Tato, čakaj. To sa mi nechce. Ďakujem. To je vtipné. Naďka ide vedľa mňa, tak Janko bude utekať. Čo, Janko, kde budeš? si láhne. Tuto si klopne. Na tento kolík sa napíte. Verino, poď sa postaviť. Otočte sa na mňa. Tarzanie. Poďme, toto. Zasekla sa. My sme sa tak malika, viete, sme sa tak zasekli. No. Buchlo. Ale tie žilica, čo vám šibe, dávaj. Teta, nerozpúšte ho. Teta. Nerozpúšte. Tam je žilica.
je brutálne. Aha. Ty B, kameruješ. E, C, D, V. Ja idem lamať komore. Ja som zapadla do musím ísť po predka, že som si držala komáriky. Serio, tam by si ani Gora to už nepomôže. Tak Feri nohou cestoval tam hore. Čo robíš? Nekalé veci. Ja. Čo robíš? Čo robíš? Strom je tam. Na prekazky chodí. Naprečo to môže byť nahrané video. Čo? Vladio. Jaravan. Mám to volať. No natáčal na Dobre. Čo? Ten chýta kliešťu. Lenže toto je skrátka Jančiho. Ale nie. Toto nie je skratka, je? Nie, dá to byť. Ja, tak je to skratka, tak je. A jak to Na obchádzajú? to si ešte nežil. To tak zvládne? Ty čo srčíš? Ani tomu rádim sa tým ľudí. Už tam budeme. Už tam. Za to, že utíkaš, nesrč. Potom, že ten pes šla on. Tak keď som vidí majiteľku, čo robí s oným majiteľom. Budete asi nadávať? Ja som si myslela, že si nás sem zobral kvôli tomu, že tam nebudeš tomu. Teraz to bude také strmšie. Vypni radio, ideme dole kopcom. Budeš krčať. Juraj, tak to utrba. Prečo som ti teraz len tú cibulu doniesla? To bude zase ksich na, akože, záhonky. A holiči? Máš to aj voľaké palice? Juraj, aha, tu máš dve. Tak ideme opekať na tom. No a ona vedela, že ide... Zlyhali mu brzdy. Janko? Ona vedela, že ide do územia, kde je žralok, alebo jak to tam Čož? Tie výhľady? Tie výhľady? Povedz nám. Povedz nám. Detail. Aha. 20 kilometrov máme za sebou. Čo? Čo máme, Joko?
Však máš problém s plavkami, nie? Ja ti ich natiahnem. Do šuchačky, či Ja aj do šuchačky, bože. Ja som, že vyprávaš o plavkách. Jojo bude mať problém. Stále tu básneš o plavkách, ja som rozumel, že nevieš, či sa zmestíš. Nemôžem rozprávať, keď Môžeš, kľudne. kameruj. Môžeš. Chyťte sa. Teraz nefoď, lebo som si ich uchla. Neboj, nefotím. Kameruješ. Strašne to Ale fúka. to pozadie je naozaj pekné. No, toto moje. My sme na hovnale. To pozadie je pekné. Toto pozadie je fajné. Franta? Čo? To je jak jumping. Je. Tu sa pomiešame. Čo sa chceš ako pomiešať? My chceš kúpiť statív, bude stále rovnaký, tak to máme za každým iný. To je to čaro na tom. Vidím, jak ten Janko čarovný. Aha, pozri sa, jak to tam spravil. Jak Janko kaže. No, troška.
No, pozri sa. Čo povedal? To je zlaté. To je veľmi zlaté. Ale na mňa nie. Neviem, ako ty si to naučil. Fero. Fero! Ja neviem, že sme moc zavčasu tiež videli. Asi. Ale veď sme není povybalovaní, môžeme sa večer prehadzovať. Ale počúvaj, a na čo budeš prehadzovať veci? Ja neprehadzujem nič. Taký budeš zajtra pekný. Aby sme ťa spoznali, nie? Že do toho prišiel na rade. Jojo, ináč keby si do toho hlavu Veď, no strčil. daj sa tam, budeš. A kde sa máme dať? A čo sa máme ako postaviť? Jojo, no prosím podanie. Jojo, ja by tebou takto ruku nedvíham moc. Lebo ťa môžu zavrieť. Ja nehrám ešte. Ale kajú domčeku. No, ticho, sprúdnime sa. Raz, dva, tri, štyri. A čo hodím, šesku a dvojku? No ty určite. Toľko šťastia nemáš. Ja šťastia rozumu to nemáš. Dva a teraz 6. No. Ty kokos. A teraz 2. A teraz 1. 3. Ja. Čo tu jednotku dám ja zase ma smolu? A to mi zastavilo toto, nemala som hádzať ešte raz? No akože ty si už akože úplne trápna. Ty si akože celkom chora. Aj to tu bude veselé. Dobre, dobre. Však tu už vlak do doma. Však Lenka, však ti to hovoríme. 4. Ale trojky viem hádzať. Teraz dáš 6. Nie, dám 3. Dáš 5. Prečo, ocino, mal si záň? Raz, 2, 3. Ty nerať, ty si sa... Zasa mi to odrazilo od tohoto. To nevadí, vysadni. Ja som ti hovorila, že budeš predo mnou. Posun si to tak. Skoro som už išla Zavádza mi hádzať. to. No Valike to ďalej. Nevadí, raz, dva. Aj video máme, video. Je to super. Myslím si, že aj oni to všetko obchádzali, že nešli tady to. A určite tam bude veľká taká Krásne je toto. A to slnko. Ujo. Ty prežúvame. Napolitánku chcete niekto? Ježiš, to fajn. Maj trojnožku, čo ideme, prasa zabije? Ale stavrami. Sme tu ako postavené. Ona skameruje. On robí video. Poďme sem a tuto nám spravíš ty. Môže byť? Telefón, áno, nevadí, kašľať naň. Odpad tu Marianku.
Video sa natáča. Videohovor. Čo chceš? Chceme sa odfotiť s Marikou. Daj si mačky. Sám si mačka. Kto ide? Ja mačky nosím vo ruksaku, ale mám ich. Rainerová chata 10 Počúvaj, my sme minút pozrieť. neni ľadové sochy. Milan. Možné desi. Čo, ale čože? Máte švacnúť do toho ľadu. Čo? Ťažké povzdychy. Ale ľahký rok máš. Ale pani ti ho podá. A, henta je najlepšia. Tu prvú si dala peknú. A máte 4 také a v zlave? No poďte. Poď za mnou. Áno. No toto. Nebudem ho široký. Malika ide. Čo sa prechádza. A už je z hora, tak vyčíme tam. Poďte sa. Poďte. Ale my všetky tako, no? Ferko nás natáča. Ešte daj jednu fotku. Mali to nás fotiť? Pál hotové. A napali nás a počkaj, ja si musím gam. Peknú máš čapičku. A čo, tu sa postav sama a potom to vybieráš? No, jak to ty vieš normálne? Nadina, choď medzi ostatných. Vypni to, prosím ťa. Skontroluj ho. Máte fotky, máte svedectvo. Ďalší, dojde dokopy. Gabika, to bude rýchly rozvod. Ty donesieš fotky. Ja už mám dosť rozvodov, ja nepotrebujem. Jozefa, ti chceš fotiť? Však to popisuj. Nemusíš to ukázať, popíš to. No, čo sa nachádza v aute? Je tu. Vyskoč hore na auto. Mňa vždy napadne ona, sestrička. Veri, na čo fotíš? Irenka. Počkaj, ja... Balino. Veri, polož to volať, daj to na one. Na auto. Ale sme tu není všetci. Veri, no. To sme tu ešte nemali. Hej, hej. Hej, hej. Šťastný. Veri, len tu hej, na Facebook volať, lebo ja Marošku. To bude rozhodovať. Teraz, počkaj, dávaj, teraz. A rozopnite mu košelu. Ja rozopnite, rozstredite. Rozstredite mu košelu. Zubami. Trhajte, divčence, trhajte. Počkaj. On točí zás. Fotíme sa tam. Lavina.
čo tu stojíte? Čakajte na ňo, kým zleze dole? No. Jurko, ma ide, že si. Podľa mňa to bola taká nie srnka, ale bola čo také väčšia, ale hen to podľa mňa medveď nie. Ježiš, to je krásne. No a potom... Počkaj. Tak... Daj, Amerina. Super. Co je hodně špičatá. Dobre. Dáme bananík. Aj my? Ale bože, dnes neuľahčíme im to, mne ide. Ako mladú nevestu. A ty si ostal sám, Miško? Počkaj, on ju pustí. Miško, kde si? Poď sa ma objať. Ja som, že pre vajíčku. No po vajci môže to stať. Utekaj sa obliť. Lapačka. Aj my chceme. Ale nechceme. Páni, ideme na tie lavičky? No si sadneme. Aj láhneme. Áno. Vychaných ľudí natáčaš. Borsko-Voku. A Deško posledný. Borsko-Voku. Derum. Co, betuješ? Áno. Takže toto zase. Okoštujem Deškov s dvojcu. Zdravie. Môžem? Na zdravie. Na zdravie. Aj zadkom, keby nemala dlhú vetrovku, tak Môže byť. Čo? Ešte to hra? No. Na zdravíčko. Aby si tam aj ty bol. umrem z teba. Však to necítiš to vôbec. Na To ti zdravie. strašne egyptské. Ja som strašne egyptské fajku, to vieš? Vodnú fajku. A však toto je jasné. Ale to nie je... No však nebehol normálne na telefon. Dajte mu ešte voľačo. Taký veľký škorec to vyzerá. A však môže aj bez aj s. Čaute, čaute. Chce vás.